som Branis, my sme v G-Market, toto je odservisovaná gitara Maris. Konkrétne je tam pridaný snímač EQ7545R. Všimnite si, toto je bateriček, to znamená, baterka je v pohode, ak tá LED dioda svieti, nastavenie hlasitosti, basy, stredy, výšky, presence, toto je schovaná 9V batéria. Tuto máme jack, výstup na 6,3 mm jack, ktorý vyzerá nasledovne. Sú tam dve takéto matičky spolu s podložkou. Vám vrele doporučujem tento Neutrik konektor Silent, ktorý, ak ste si všimli, že som ho vypol, nič neprasklo. Je to fakt nemecká, respektíve lichtenštajnská frajerina. Toto je sedlo kobylky, ktoré sa muselo znížiť logicky, pretože ak tam vkladáme piezo snímač, vznikne nám 2 cm výška, to znamená, že treba zbrúsiť. Sedlo kobylky musí byť zbrúsené rovno, inak sa stane to, že vám gitár nebude dobre hrať a jednotlivé struny nebudú dobre snímané. Zabrúsil som aj boky prášcov pre pohodlnú hru. Trošku bolo treba nastaviť tento nulutý prážec o milimeter trošku vyššie, lebo to tam drhlo. Gitara je nádherná, gitara veľmi pekne hrá. Ja vám ukážem aspoň ešte, ako hrá na sucho. Mali sme ho aj v nejakých iných recenziách. Ja si myslím, že gitary Maris stoja za to vyskúšať a hrať na nich. Ak by ste aj vy chceli namontovať takýto profi snímač, zavolajte nám alebo napíšte mail, alebo sa zastavte na predajňu. Ak vás recenzia zaujala, dajte like. Čauko!